Záver cirkevného roka prichádza s témou konca sveta. Prorok Daniel ho opisuje ako čas úzkosti, aký nebol odvtedy, čo vznikli národy. Ježiš ho líči apoštolom nasledovne. V tých dňoch, po onom súžení, slnko sa zatmie, mesiac nevydá svoj jas, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú chvieť. A do toho zaznieva aj optimistické uistenie o druhom príchode. Aj keď pre koho ako optimistické. Vtedy uvidia si na človeka prichádzať na oblakoch s veľkou mocou a slávou. On pošle anjelov a zhromaždí svojich vyvolených zo 4 strán sveta, od kraja zeme až po kraj neba. Prorok Daniel ešte hovorí o triedení. Zachráni sa každý, koho nájdu zapísaného v knihe. Kto sú tí zapísaní v knihe? Myslím, že by to mohli byť tí, ktorých Daniel nazýva múdri. Hovorí, múdri sa budú skvieť ako jas oblohy a tí, čo mnohých priviedli k spravodlivosti ako hviezdy na večné veky. A mnohí z tých, čo spia v prachu zeme, sa zobudia, jedni na večný život, druhý na večnú potupu. Žijeme, ako by sme tu mali byť na veky. Myslím tu na zemi, v našich obciach a mestách, v našich zamestnaniach. Zhromažďujeme ako ten naivný boháč. Pole mu prinieslo veľkú úrodu, jeho sípky už nestačili a tak si povedal, zrúcam svoje sípky a postavím väčšie a tam uložím všetko obilie i ostatný svoj majetok. Potom si poviem, duša, máš veľké zásoby na mnohé roky. Odpočívaj, jedz, pij a veselo hoduj. Ale Boh mu povedal, blázon, ešte tejto noci požiadajú od teba tvoj život. A čo si nahonobil, čie bude? Tak je to s tým, kto si hromadí poklady a pred Bohom nie je bohatý. Ako čerstvý kňaz som bol v nemocnici. Lekári sa snažili oživovať pána v staršom veku. Keď som tam prišiel, konštatovali, že zomrel. Pán ležal nahý na dláške, vyslúžil som mu sviatosť pomazania nemocných, nevedel som o ňom nič. Ale rukolapnejší dôkaz o tom, že na druhú stranu si neodnesieme nič, si teraz neviem predstaviť. Nie len, že si neodnesieme oblečenie, ale ani telo. Hlboko sa ma to dotklo. Čo dodať na záver? Veľmi cenná je Kristova veta, ale o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani anjeli v nebi, ani syn, iba Otec. O konci sveta nevieme nič, ale horizont nášho života je predsa len o trocha konkrétnejší. Zhromažďujme si poklady pred Bohom.